Dobrý večer, Brian. Zdravím. A čo je? Selfie. Zdravíčko, jak sa máme? Čau. O, nazdar, jak sa voláš? Janko, čiš! Prezvisko nemusíš. Janko, jak sa máme, Janko? Dobre. Páči sa ti koncert? Áno. Keď budeš veľký, budeš ako otec? Nie, ale budem bubeník. O, držím palce, Janko. Pieskaj! Ahoj. Vy ste Puma. Tak, ideme niekomu zahrať, dobre? Ideme niekomu zahrať. Paľo, držím ti miesto! Čau ti veľmi. Teraz už vieš to! Perfekt, nemám ti za sebou pero. To bol Michalovce 91. rok. Fuj. To som taký starý. Okay. Čo to máš? Pivo. Čau. Ďakujem. No, milí ľudia, môžem vám vyzerať napiť. Dobrý večer. Ahoj. Chceš zahrať? Chceš, aby som ti zahral? To je tvoj frajer. Vymente sa. Ideme sem. Ako sa voláš, frajer? Martin. Martin, a ty si? Diana. Diana. Martin, musím ti povedať, mám tu niečo na sedenie, alebo ani nie? Asi nie, dobre. Tak idem sem. Musím ti, Martin, povedať... Kurva, zase ti nízko. Môžem si povedať stoličko? Hej, dobre, ďakujem. Môžete si sadnúť, ale táto pani nech si sadne a ty... Nie, ty si sadne, ona nech si ti sadne na kolena. Ale trošku ďalej odo mňa, tak. Poznáte sa vy dvaja? Manžel, mám 15 rokov, no dobre. Vy sadnúť dole, aby bolo vidno. Keď ma nebude vidno na obrazovke, nemôžem hrať. Ešte ty tam je nejaká s kapucou, taká tlstá. No dobre. Vidíš, nemohla si stáť. Dobre, ešte dole. Aj vedľa teba taká iná. Super. Občas obrátim aj sa, nebojte sa. Ne? Takže, Martin, po tomto, čo teraz zažijete, tvoja stará bude vykrikovať zo sna rôzne veci. Neber to vážne, hej? Ono to vždycky zanechá na dievčatách. Nejaké také tieto následky. Dole! Musia vidieť aj ostatní. Všetci sedieť. Nezačnem skôr, ako si nesadnete všetci. Šup, Ujo, aj vy. Je najlepšie, že niekoho voláš Ujo, pritom je mladší o 20 rokov. Aj tam, dole. Čo ja si musím za druhú ucho. Ja, ty sa tešíš už? Ja. Á, tak to nesmiem nejak pokaziť. Poď na pivu, máme ešte dole! Aj kurbosu tam! Život náš je lacný hotel, iba chvíľu bývaš v ňom. Ďakujem za pozornosť.